Zdravím všetkých divákov a poslucháčov, toto je náš prvý podcastový video edit z dielne Artchemix, ktorým by sme sa vám radi bližšie predstavili. Moje meno je Slavo a.k.a. Sajo a som riaditeľ občianskeho združenia Artchemix. Nazdar, moje meno je Don Cetis, som súčasťou občianskeho združenia Artchemix. Graffiti sa venujem aktívne od roku 2001, malujem graffiti zákazky, steny, plátna, barčo. Vznikli sme koncom roka 2018 v Nitre, keď sme sa stretli spontánne ja, Evil a Cetis a pri spoločnej debate sme sa niekoľkokrát názorovo stretli až do takej úrovne, že sme sa rozhodli pre vznik platformy, ako je teraz občianske združenie Artchemix. Ako občianske združenie Artchemix sa venujeme podpore, tvorbe a propagácii umenia, športu, kultúry, umelcov a autorskej tvorby. Chceme propagovať graffiti v širokej verejnosti. Môžu to byť rôzne murály, môžu mať historické významy, môžu to byť umelecké rôzne obrazy, ktoré si stanoví sám ten mladý umelec alebo umelkyňa, ktorého my sa rozhodneme propagovať alebo nás nejako osloví ich tvorbou, po prípade vie do toho prispieť aj organizačne, že má na to stenu, má na to farby. Proste my sme za to, aby sme podporovali hociakú formu takéhoto pouličného umenia, nazvime to. Vznikli sme, aby sme zjednotili a spropagovali kvalitnú autorskú tvorbu z ulic Slovenska a tak vytvorili, zjednotili a upovedomili tak na pouličné komunity, na ktoré je veľakrát ukazované inak, než by malo. Vznikli sme v roku 2018, ešte predtým rok 2017 som bol pozvaný na jeden jam do Prievidze, kde vlastne vtedy Slavo, náš riaditeľ, organizoval taký jam, Farby mestu sa to volalo. A bolo to veľmi dobre zorganizované, bola tam natretá stena, k dispozícii lešenie, farby, loop colors od takej palety, aké sme si povedali, bolo tam žrádlo nejaké, bol tam nocľah, proste bolo to úplne fajnovo zorganizované. A keď som sa s ním stretol a spoznal, tak som videl v ňom ten zápal, že on fakt chce tieto veci robiť, je aktívny. Dosiahli sme už niekoľko úspechov v podobe zorganizovaných projektov, akým je napríklad náš pilotný projekt pod názvom Znižky, kde naše pozvanie prijali chalani od Košíc, shoutout Alex, Notes, Radačovský, kde chalanov Notesa a Alexa som spoznal prvotne na jamme Farby mestu, na základe ktorého som ich potom následne oslovil, keďže ma presvedčili svojimi kvalitami. Chalani nám v tomto prípade pomohli aj s videom a postprodukciou, nakoniec až do takej miery, že ich známy nám ešte pomohol svojou autorskou tvorbou ako umelec Trik. Za 3 roky pôsobenia sme dosiahli niekoľko murálov, boli 2 v Prievidzi, jeden v Bratislave, máme za sebou nejaké workshopy, máme takisto za sebou aj účasť na festivale Uprising, ale asi sa vyjadrím viac k tomu, kde som bol najviac zakomponovaný, keďže sme v Bratislave spravili murál na základnej škole na Tilgnerovej ulici v Karlovej Vsi. Tam sme spolu ako AGF Crew, kde som vlastne ja, Cetis, Nemesis z Lučenca a Saintes z Bratislavy spravili produkciu, ktorá bola kompozične veľmi farebne vyrovnaná, všetci sme si to predtým navrhli a dohodli, takisto aj so správcom tej budovy, takisto aj s riaditeľkou školy, že či to tam môže byť, či to skrášli priestor a tak. A tak sme vlastne v priebehu 3 májových dní skrášlili a revitalizovali tento priestor a doteraz vieme, že to tam stále je a skrášľuje to okolie. Ďalší z poradia projektov je projekt pod názvom Diogenes. Na tomto projekte sme sa podieľali všetci 3 členovia združenia, a to štýlom, že ja som sa postaral o organizáciu a plynulý chod celého projektu. Evil sa podpísal pod sprievodný program tvorbou murálu za pomocnej ruky Cetisa. Akcia nakoniec trvala 2 dní a na svet tak prišlo nové veľkometrážne murálne dielo. Určite nemôžem vynechať našu účasť na festivale Uprising, kde sme prijali pozvanie a prispeli tak k piatkovému sprievodnému programu, na ktorý sme odstupom času dostali veľmi dobrý feedback. Jeden z ďalších projektov je Grafera. Tento projekt má aj svoj podnázov, ktorým je New Folder 1219 a je to projekt, v ktorom odhalujeme a predstavujeme svetu tohoročný objav roku umelca menom Ralot. Teraz neváhaj a daj nám odber na našom kanáli na YouTube, kde nájdeš aj ďalšie videá, ako napríklad propagácia markerov značky Loop od nášho sponzora, chalanmi z AGF Crew, alebo tvorbu našich prvých limitovaných printov.
Plánujeme expandovať aj určite do viacerých miest na Slovensku, keďže zatiaľ sme aktívni hlavne v Prievidzi a v Nitre. Ale určite hľadáme aj nejaké spojky na organizovanie takýchto podujatí, či už muralov alebo proste nejakých sessions. Do budúcna plánujeme kopec projektov, no nakoľko dnešná doba toho veľa nedovoluje, snažíme sa prispôsobiť a tak naďalej prinášať kopec kvalitného materiálu. V občianskom združení Artchemix figurujem ako direktor, riaditeľ a mojou úlohou je vytvárať a udržiavať činnosti, ktoré sme si predom stanovili, od komunikácií cez rôzne stretnutia, meetingy, dohodnutia termínov, až po samotnú organizáciu a plynulý chod projektov, čiže sa nevyhnem administratíve, byrokracii, tvorbe merču a podobných veciam. Ďalším z týmu je Cetis, ktorý figuruje ako projekt manažér. Ja riešim hlavne predovšetkým design, navrhujem logá, robím rôzne kaligrafie, robím na to všetko skeče, nepoužívame vôbec žiadne fonty, máme za to, že lepšie sa to dá prispôsobovať, dá sa s tým tvarom hrať, proste všetko si ručne vytvárame tak, aby to sedelo na to oblečenie alebo aj na tú propagáciu. Takisto aj našu stránku chceme, aby náš vizuál za nás prehováral, že je to určite na kvalitnej úrovni vysokej a merch predávame hlavne preto, aby sme získali nejakú finančnú podporu, ktorá nám buď zafinancuje ďalší merch, aby naši ľudia to proste nosili, lebo nás strašne teší, keď vás vidíme v oblečeniach a lepia sa barde stickery po zahraničí, videl som aj autofólie proste, že Slavo dal spraviť, takže to sú úplne pecky a chceme to určite potom tie peniaze sypať ďalej do toho, napríklad aj do podcastu, vieme si z toho nakúpiť techniku, vieme z toho nakúpiť viacej farieb, vieme možno zaplatiť nejakých ďalších umelcov, ktorí by tiež mohli prísť aj zo zahraničia prezentovať svoju tvorbu, takže tých využití tých peňazí je veľmi veľa a veľmi ceníme, že nás podporujete. Díky moc. A pozdravujeme každého jedného, kto niečo rád takéto podporí. Ako podpora chceme v umeleckých smeroch a oblasti športu figurovať formou rôznych podujatí, projektov, kultúrnych akcií, súťaží či výstav. Momentálne je situácia, že sme museli presedlať aj na podcasty v prospech kvalitných umelcov, o ktorých možno že veľakrát ani nie je vedieť. Moja vízia je efektívny tím ľudí so spoločnou synergiou, produkujúci zaujímavé spolupráce po území Slovenska. Niekto by nám mohol pomôcť napríklad s audiovizuálnymi výstupmi, niekto by nám mohol pomôcť tým, že by sme chceli pravidelné blogy vydávať, trebárs o umení, jak sa to všetko deje, či čo sa kde robí, aké sú vernisáže, výstavy. Proste chceme mapovať celkovo takú kultúru, nie len graffiti umenie, aj street artu, aj rôznych umelcov, ktorí tuto na Slovensku pôsobia, takže chceme, aby táto kultúra bola veľká, takisto aby to otvorilo debatu medzi ľuďmi napríklad. Nech sa začne diskusia o tom, čo by malo, čo by nemalo, proste poďme o tom voľne diskutovať. Chceli by sme poďakovať všetkým supportérom, napríklad firme Loop, že nás zasponzorovala kvalitnými sprejmi, ktoré sme mohli využívať na naše jammy alebo na muraly, ktoré z toho fakt vyšli kvalitné. Chceli by sme poďakovať ľuďom, ktorí nám dávajú peniaze za merch, lebo môžeme z toho napredovať všetci spolu a takisto vám dávate kvalitné výstupy naspäť. Je to úplne o tej podpore a cítime to a máme vás rádi za to. To je úplná pecka. A proste s týmto sa chceme pohybovať ďalej, uvidíme, kam nás to všetko dovedie. Ciele sú veľké, vizuály taktiež, ale všetci traja na to nestačíme, takže treba aj tú pomoc a aj tie peniaze a aj vašu podporu určite. Robíme to v konečnom dôsledku pre vás. Ešte raz ďakujeme všetkým fanúšikom, ozajstným hráčom, sponzorom, ktorí na začiatku v nás uverili a vďaka nemu teraz robíme a organizujeme to, po čom sme túžili. Všetkým reštauráciám, ktoré sa postarali o našich umelcov, kvalitný menu a takisto ostatným, ako sú napríklad technické služby, ľudia, firmy, ktoré nám požičali lešenia. Takisto ide ďakovanie architektke mesta a všetkým, ktorí radi podporia našu tvorbu. Vidím určite, že by táto kultúra mohla rásť, mohlo by sa to viacej medzi aj starými, aj mladými ľuďmi proste premielať, mohli by o tom diskutovať, mohlo by to vznikať hlavne na sídliskách, v mestách. Úplne si to viem živo predstaviť, že by to bolo plné murálov, že by sa z toho dokonca stala turistická atrakcia, ale proste my sme presne za to, aby sa do nich vložil nejaký umelecký podtón alebo nejaká určitá umelecká estetika, aby to nepôsobilo tak obyčajne, to miesto, kde žijeme. Môžeme si ho skrášliť, keď to vieme.